Ja som zachytila tú debatu na Slovensku, že v prvom rade sa hovorí o tom, že Donald Trump vlastne neprijal Roberta Fica vo Washingtone, ako v Bielom dome, ale že teda u seba doma. No tak nemyslím si, že existuje väčšia podsta ako to, že príjmete niekoho u seba doma, lebo to naozaj je veľkým prejavom dôvery k tomu druhému. Čo sa týka toho, že vraj sa plánovala tá návšteva kvôli tej jadrovej elektrárni takým spôsobom, aby sa to napasovalo na ten čas, kedy Donald Trump bude mať čas na Roberta Fica. Tak myslím si, že jedna otázka v tej diskusii nezaznela, že to nemusel byť, lebo všetci to pripisujú ako rozmar Robertovi Ficovi, že to Robert Fico chcel tú fotku, ale nikto sa nepýta na to, že čo ak to bolo naozaj tak, že Donald Trump sa chcel s Robertom Ficom stretnúť a Donald Trump bol práve ten, ktorý chcel tento termín a práve preto sa to takýmto spôsobom napasovávalo. V tom čase, keď bol prvýkrát prezidentom Donald Trump, on sa rovnako vyhražal clami aj vtedy. On totiž to nechápe vo svojej hlave, čo to znamená daň z pridanej hodnoty. To je preňho forma cla, takže on preto uvaluje tie clá. A vtedy, keď bol 45. prezidentom Donald Trump, čiže svoj prvý mandát, rovnako blúznil o clách, no tak vtedy si pán Juncker sadol na lietadlo, odišiel do Washingtonu a priniesol takú zmluvu, ktorá bola ešte dokonca nevýhodnejšia pre Spojené štáty americké než pre Európu. A my tie nástroje máme, len závisí od toho. Viete, mne keby ste dali husle do rúk, no, tak to by bola čistá katastrofa, mi ich len dať do rúk, lebo by som ich asi zlomila už pri tom, ako ich chytím a je rozdiel, keď to dáte naozaj huslovému virtuózovi, tak na tom vie zahrať hocičo a na najvyššej úrovni. A toto je presne ten problém, ktorý my momentálne v súčasnosti máme jednak s predsedničkou Európskej komisie a jednak s vysokou predstaviteľkou pre zahraničné veci. Skrátka, komisia momentálne súčasne nerobí to, čo by mala. A keďže my máme ten príklad pána Junckera, tak máme aj exaktný príklad toho, že sa to dá, ak sa to chce, ale hlavne, ak sa to vie ako na to. A to dokonca proti Donaldovi Trumpovi ako vyjednávačovi.